10 ranných chýb, ktorými si aj ty kazíš deň. Predstavte si to, váš deň sa ešte len začal, no už cítite, že niečo nie je v poriadku. Cítite sa unavený, podráždený, možno aj trochu dezorientovaný. Zamysleli ste sa niekedy, či za to nemôžu vaše ranné zvyky? V tomto videu vám predstavíme 10 ranných chýb, ktoré sabotujú váš deň. A číslo 9 vás naozaj prekvapí. Ráno je základom celého dňa. Ak ho začnete pozitívne a produktívne, ovplyvní to vašu náladu, energiu a výkonnosť počas zvyšku dňa. Kvalitný ranný štart znamená, že sa aj lepšie popasujete s výzvami dňa. Zatiaľ, čo pokazené ráno môže spustiť domino efekt negatívnych emócií, stresu a nízkej efektivity. Práve preto má zmysel vytvárať si zdravé ranné návyky, ktoré vás podporia fyzicky, mentálne aj emocionálne. A čomu sa teda ráno vyvarovať? Odkladanie budíka. Ešte 5 minút. Znie to nevinne však? Ale čo ak vám poviem, že zvyk odkladania budíka vás pripravuje o energiu na celý deň? Možno si myslíte, že tých extra 5 minút spánku vás zachráni, ale je to naopak. Keď odkladáte budík, váš spánkový rytmus sa rozladí a ocitnete sa v stave zvanom spánková zotrvačnosť. A čo to znamená? Pomalé myslenie, nízka bdelosť a znížená schopnosť riešiť problémy. Presne to, čo nechcete zažiť na začiatku svojho dňa. Kontrolovanie mobilu po prebudení. Je vaša prvá ranná činnosť kontrola mobilu? Stopnite to. Tento na prvý pohľad nevinný zvyk môže potichu sabotovať vaše fyzické aj psychické zdravie. Hneď po prebudení sa váš mozog ešte len zahrieva a vy ho bombardujete záplavou e-mailov, správ a sociálnych médií. Výsledok? Raketový nárast stresu, nakoľko váš mozog nie je pripravený spracovať toľko podnetov naraz. A to nie je všetko. Ráno je váš mozog ako čisté plátno, pripravený na kreatívne a strategické myslenie. Namiesto toho ho však zaplníte pracovnými problémami či znepokojujúcimi správami, ktoré vás vtiahnu do módu riešenia kríz. Chcete byť skutočne produktívni? Odložte mobil a venujte sa tomu, čo je pre váš deň naozaj dôležité. Chýbajúce ranné svetlo. Vedeli ste, že ranné slnečné lúče môžu byť vašim tajným pomocníkom pre lepšiu náladu? Nedoprajete si ráno dotyk slnečných lúčov? To je chyba, ktorú vaše telo aj myseľ rýchlo pocítia. Ranné slnečné svetlo nie je len príjemné. Je to tajný kľúč k tomu, ako začať deň s energiou a pozitívnou náladou. Vedeli ste, že ranné svetlo je najlepší regulátor vašich biologických hodín? Pomáha telu správne načasovať uvoľňovanie hormónov a podporuje produkciu serotonínu, hormónu šťastia, ktorý vám dodáva dobrú náladu a energiu. Ak sa mu vyhnete, riskujete nielen únavu a poruchy spánku, ale aj zhoršenie nálady, či dokonca sezónnu afektívnu poruchu. A čo počas zimných tmavých rán? Aj vtedy existuje riešenie. Skúste svetelné terapie a nezabúdajte doplniť vitamín D. Vaše telo vám za to poďakuje. Zabúdanie na hydratáciu. Začínate deň bez pohára vody? Možno si to ani neuvedomujete, ale týmto krokom sa pripravujete o jasnú myseľ a dobrý štart do dňa. Počas noci vaše telo stratí tekutiny dýchaním a potením, takže ráno môže byť mierne dehydratované. A tu prichádza na scénu obyčajný pohár vody. Pomôže prebudiť mozog, zlepšiť koncentráciu, pamäť a schopnosť riešiť problémy. Vedeli ste, že váš mozog je z veľkej časti tvorený vodou? Aj malá dehydratácia môže výrazne ovplyvniť jeho výkonnosť. Ale to nie je všetko. Voda po prebudení doslova naštartuje vaše telo. Rozbehne tráviaci trakt, pripraví žalúdok na raňajky,
Pomôže obličkám a pečení filtrovať toxíny a zbaví vás nahromadených odpadových látok. Jednoduché, efektívne a nenahraditeľné. Ranný pohár vody je tým najlepším darom, ktorý si môžete v tento čas dať. Pitie kávy na lačno. Aj vy začínate deň kávou? Pozor na to. Tento ranný rituál môže mať za istých podmienok nečakané následky. Najmä ak začínate ráno kávou na prázdny žalúdok. Znie to ako skvelý spôsob, ako sa nakopnúť, ale pozor, môže to byť tichý nepriateľ vášho zdravia. Kofeín totiž zvyšuje hladinu kortizolu, známeho ako stresový hormón, ktorý je ráno už i tak na vrchole. Ak si dáte kávu na lačno, tento efekt ešte znásobíte, čo môže viesť k stresu, výkyvom hladiny cukru v krvi a dokonca narušeniu spánkového cyklu. A to nie je všetko. Káva, dokonca aj bezkofeínová, stimuluje produkciu žalúdočnej kyseliny. Ak žalúdok nemá žiadnu potravu, táto kyselina nemá čo tráviť a môže dráždiť jeho sliznicu. Dôsledky? Pálenie záhy, gastritída či dokonca žalúdočné vredy, ak sa tento zvyk stane pravidlom. Ale nebojte sa, kávy sa vzdať nemusíte. Stačí do žalúdka hodiť pár súst raňajok a vaše telo a špeciálne žalúdok vám za to poďakujú. Káva potom už bude len príjemným spoločníkom, nie zdravotným rizikom. Sladké raňajky. Milujete sladké raňajky? Chrumkavé cereálie, sladké pečivo či marmeláda na touste. Znie to lákavo, ale vedeli ste, že tento ranný rituál môže byť dôvodom, prečo sa už o hodinu cítite unavený, podráždený a hladný. Prečo? Sladké raňajky spôsobia prudký nárast hladiny cukru v krvi, po ktorom nasleduje strmý pád. Tento kolotoč vás pripraví o energiu a sústredenie hneď na začiatku dňa. A to predsa nechcete však? Ako z toho ale von? Vymeňte rafinovaný cukor za výživu. Skúste celozrnný chlieb s avokádom a vajíčkom, alebo si pripravte ovsenú kašu bez cukru s ovocím a orieškami. Tieto raňajky vás nielen zasítia, ale dodajú stabilnú energiu na celé dopoludnie. Chýbajúce ranné cvičenie. Ráno a rozcvička idú tieto dve veci dokopy? Ak si myslíte, že na cvičenie nemáte čas alebo energiu, zamyslite sa znova. Stačí len pár minút a výsledky vás prekvapia. Ranné cvičenie nie je len o naťahovaní svalov, je to oživenie celého tela. Zvýšený prietok krvi a kyslíka preberie vaše svaly aj mozog z nočného režimu a pripraví vás na deň plný výziev. A to najlepšie? Endorfíny, hormóny šťastia, ktoré vám ranný pohyb nadelí. Nezabúdajme ani na stres. Pohyb pomáha znížiť hladinu kortizolu, stresového hormónu. Takže do dňa vkročíte nielen plný energie, ale aj spokojnou mysľou. Nemusíte hneď bežať maratón, krátka rozcvička postačí, aby ste deň začali pozitívne. Sledovanie televízie. Ráno a televízia, skvelá kombinácia alebo pasca. Ak patríte k tým, ktorí deň začínajú pred obrazovkou, možno je čas prehodnotiť tento zvyk. Namiesto toho, aby vás televízia pozitívne naladila, vás vtiahne do pasívneho prijímania informácií, ktoré sú často úplne zbytočné. Čo tak využiť toto ráno inak? Rýchla rozcvička, plánovanie dňa či len chvíľa ticha môžu zázračne zlepšiť vašu náladu a nastaviť vás na úspešný deň. Pamätajte, prvé momenty rána určujú tón vášho dňa. Tak prečo ich premrhať na niečo, čo vás nikam neposunie? Horúca sprcha. Milujete ráno horúcu sprchu? Znie to ako dokonalý štart dňa však? Ale čo ak vám poviem, že táto ranná rutina vás môže skôr uspať, než prebudiť? Horúca voda síce uvoľňuje telo a nervový systém, čo je skvelé večer, keď sa chystáte na spánok, ale ráno je to úplne iný príbeh. Namiesto nakopnutia vás tento relaxačný efekt môže zanechať ospalými a lenivými,
presne keď potrebujete energiu. Chcete ráno naštartovať ako profík? Skúste chladnejšiu sprchu. Tá povzbudí nervový systém, zlepší krvný obeh a premení ospalosť na energiu. Ráno je o prebudení, nie o návrate do postele. Vyberte si sprchu, ktorá vás pripraví na čokoľvek, čo deň prinesie. Neupravená posteľ. A čo posteľ a nie postele? Je prekvapujúce, aký to má dopad na psychiku. Odpovedzte úprimne, odchádzate ráno zo spálne bez toho, aby ste si postlali posteľ? Samozrejme až po dôkladnom vyvetraní perín, aby ste nevytvárali roztočom ráj. Možno si poviete, veď to je len posteľ. Ale pravdou je, že tento jednoduchý krok má obrovský vplyv na váš deň. Postlanie postele je viac než len upratanie. Je to prvá splnená úloha dňa, ktorá vám okamžite dodá pocit úspechu. Tento malý triumf môže byť impulzom, ktorý vás motivuje zvládnuť aj tie väčšie výzvy. Navyše, uprataná posteľ znamená uprataný priestor. A uprataný priestor rovná sa menej stresu a viac pokoja. A čo je najlepšie? Tento malý ranný zvyk vám pomôže vytvoriť pocit poriadku nielen vo vašej izbe, ale aj vo vašom živote. Skúste to zajtra. Začnite deň jednoduchým víťazstvom a sledujte, ako zmení celý jeho priebeh. Teraz už poznáte 10 ranných chýb, ktoré vám môžu pokaziť deň. Napíšte nám do komentárov, ktorú zmenu vyskúšate ako prvú. A ak chcete viac užitočných tipov do života, nezabudnite dať like, odber a zdieľať video s priateľmi.